Pozdravujeme vás z Okazio. Určite poznáte rozprávku o múdrom mužovi a jeho 3 grošoch. Prvým ďakoval svojim rodičom za výchovu, druhý používal na svoj vlastný život a tretí groš odkladal svojim deťom, aby im zabezpečil príjemnú budúcnosť. Presne o tomto 3. groši dnes chceme s vami hovoriť. V Okazio sme pripravili sporenie Potomok, kde pod jedným účtom môžete sporiť pre seba aj pre vaše radolesstvo. Je to úplne jednoduché, stačí k tomu 1-2 kliky. Je to bezpečné, pretože to má tie isté bezpečnostné prvky ako pre vás už známy Kryptomix. A je to proaktívne. Môžete sporiť trvalým príkazom a môžete aj jednorázovo nepravidelne vkladať peniaze vtedy, keď sa vám to hodí. Je veľa dôvodov, pre ktoré je dobré začať sporiť a platí jedna veľká múdrosť, že čím skôr začnem, tým bude nasporená suma vyššia a mesačná investícia môže byť menšia. Je jedno, či chcete svojim deťom zabezpečiť lepšie vzdelanie, kvalitné bývanie, bezpečné auto, alebo aby spoznali svet. Prípadne, aby naštartovali svoj biznis. V každom prípade peniaze budete potrebovať. Pozrime sa na to, čo treba spraviť, aby ste nasporili svojmu dieťaťu za 15 rokov 50 000 eur. Ak by ste klasicky sporili do pokladničky 277 eur mesačne, dosiahnete túto sumu. Ak by ste to riešili cez akcie, potrebujete 190 eur mesačne investovať, aby ste sa dostali na 50 000 eur za 15 rokov. Ale cez sporenie Potomok vám stačí neuveriteľných 20 eur mesačne. Pri 50 eur mesačne dieťa bude mať za 15 rokov skoro 150 000 eur. Za posledných 10 rokov totiž digitálne aktíva a Bitcoin priniesli svojim užívateľom priemerný ročný výnos až 65%. Keď si to porovnáme s klasickým výnosom z 3. piliera, ktorý sú 4%, tak zistíme, že digitálne aktíva prinášajú až 16 krát vyšší profit každý jeden rok. Je to také nepredstaviteľné? Pozrime sa na cenu Bitcoinu, ktorá bola pred 10 rokmi. Vtedy sa predával za $600. Dnes sa pohybujeme na hranici, ktorá atakuje $70 000, čo je nárast do takmer 12 000%. Cena Bitcoinu dnes je teda 70 000, ale od ďalších 10 rokov dopredu je očakávaná niekde na úrovni $1 milióna, čo je nárast o 1428%. Toto sú čísla, ktoré vám dokážu priniesť aj vám, aj vašim deťom ten zaujímavý profit. Ako sa sporenia Potomok zúčastniť? Je to veľmi jednoduché. Vojdite do svojej klientskej zóny, kliknite na ikonu deti, vypíšte meno a priezvisko vášho dieťaťa a potom už len stačí zadať trvalý príkaz. Ak sa vám páči tento prístup a chcete sa dozvedieť viac, nech sa páči, navštívte našu webovú stránku alebo neváhajte kontaktovať svojho sprostredkovateľa. Video s webinárom nájdete aj na YouTube na kanáli Okazio.